Folklórny súbor Vranovčan je na folklórnej scéne úctyhodných 55 rokov, za čo si zaslúži obrovskú poklonu. On sa však rozhodol zdať poklonu niekomu inému, a to zanietenému folkloristovi, národopiscovi, zberateľovi, etnológovi, učiteľovi, archivárovi, spisovateľovi, fotografovi a botanikovi, teda fenoménovi a šarišskému Da Vincimu Jánovi Lazoríkovi. Pozoruhodné tanečno-divadelné predstavenie s názvom Poklona bolo životopisným príbehom človeka, ktorý pre budúce generácie zanechal unikátne dedičstvo hmotnej i nehmotnej ľudovej kultúry. Fenomén Ján Lazorík je takou veľmi výraznou osobnosťou v rámci folklóru, nielen tu na východnom Slovensku, ale v rámci celého Slovenska. Môže byť vzorom pre mnohých nás, nielen v takom živote profesnom, alebo v tom živote tradičnej ľudovej kultúry, ale aj vo vzťahu k spoločnosti a k odovzdávaniu všetkého, čo vybudovali naše generácie. Bola to veľmi ťažká téma, spracovanie jeho životopisu, pretože jeho život bol tak extrémne plný, že vybrať do nejakého hodinu a pol alebo dvohodinového programu bolo naozaj veľmi ťažké. Autorom scenára, v ktorom sudičky prisúdili Jánovi Lazoríkovi jeho húževnatosť a talent pre mnohé činnosti a oblasti, ktorým sa počas svojho života venoval, bol Jozef Jenčo. Vytvoriť životopisný príbeh v modernejšej podobe bola pre neho zaujímavá skúsenosť. Ja som dostal asi 1800 listov, ktoré akože takýto štos tých listov, a ja som vlastne vychádzal aj veľa z tých, je tam veľa citácií z toho, takže som musel sa prehrábať tými listami, tie typické témy, ktoré sa potom aj ukazovali aj na tom javisku, aj na tom predstavení. To som musel naštudovať, ale potom v tom druhom smere to bol taký netradičný pohľad na to, ako urobiť také životopisné dielo, lebo väčšinou tých pohľadov je taký, hovorím, tradičnejších, a toto bol taký trošku pokus o také modernejšie stvárnenie. Okrem toho som musel ešte aj tie nahrávky niektoré, tak som musel napočuť asi 30-40 hodín materiálu rôznych. Takže ja som ho vlastne v živote som ho nestretol, ale tak akože som ho spoznal. A myslím si, že z 50% to bol obdivhodný človek a z 50% človek to bol radikál, dosť jasný. My sme cez tanečno-divadelný príbeh chceli ukázať taký životopisný príbeh Lazoríka od jeho narodenia až po smrť s presahom jeho odkazu až do dnešných dôb. Program sa skladal z 10 obrazov a práve tie posledné obrazy boli tou výpoveďou Lazoríka aj pre budúce generácie. Ako učiteľ založil Ján Lazorík v Krivanoch folklórny súbor a zriadil Centrum ľudovej kultúry a remesiel. V rámci výskumu s magnetofónom a fotoaparátom v ruke po takmer všetkých obciach východného Slovenska zanechal obrovské množstvo zaznamenaných piesní, tancov, zvykov, ale aj vzácnych krojov, náradia či umeleckých diel. Fenoména Jána Lazoríka v Poklone dôveryhodne stvárnil Štefan Kocák. Tu som sa snažil ho hrať vlastne, lebo keďže som s ním chodil na výskumy po dedinách, predovšetkým hore na Šariši po týchto dedinách, takže nesledoval som iba informátorov, od ktorých sme žiadali materiály, aby nám ukázali a interpretovali, ale zároveň ja som skúmal aj toho Lazoríka, že prečo je taký, jak je. Prečo toto robil. Nikdy nehovoril o svojej rodine, ale teraz, keď sme pripravili tento program, som zistil, že za 10 rokov mal 7 detí. Veľmi mudrý človek to bol. On sa vedel obetovať pre záchranu tých ľudových tradícií. On zberal pesničky, robil programy rôzne. On napríklad vystaval za svoje peniaze amfiteáter v Krivanoch. On bol človek, ktorý vedel sa obetovať pre to. Aj preto možno takú povahu mal, že bol kritický voči Ypsilonu a tak ďalej, lebo on bol učiteľom a hovoril, že na čo sa deti budú trápiť, na čo im tam Ypsilon, treba písať normálne I a tý. Takže to bol veľmi múdry človek a preto aj tento program sme urobili, lebo Lazorík zomrel, odišiel z tohto sveta a odišiel ako nedocenený človek. Poklona folklórneho súboru Vranovčan získala takisto poklonu nie len od spokojného publika, ale aj od najbližšej rodiny Jána Lazoríka. Ako povedal syn Andrej, jeho otec si na poklonu nepotrpel a určite by ju venoval našim predkom. Keby tu prišiel, tak by toto povedal asi co ja, že poklonu si bez nášho prarodiče, že nám také bohatstvo duchovné ochabili. Im patrí poklona, nie mne, zhruba tak asi. Moja sesternica, keď bola
na predošlým jakom predstaveniu, tak povedala, že ak zbačila pána staršieho Kocaka, naraz jej prišlo na myšľ, že to že vrásil dzedo náš, že som tak plakala, jak ani na pohrebe svojho oca. Každý z nás by mal poznať svoje korene, históriu, chrániť bohaté dedičstvo našich predkov a zachovávať ho pre ďalšie generácie. Nemali by sme obdivovať všetko cudzie zo zahraničia, ale vážiť si to svoje, čo máme. Aj toto posolstvo Jana Lazoríka priniesla poklona folklórneho súboru Vranovčan. Aby si ľudia uvedomili, čo všetko generácie pred nami zozbierali, aké bohatstvo, aké klenoty slovenská kultúra, slovenský folklor má, pretože týmto sa my odlišujeme a toto je naša identita. To propagoval aj pán Lazorík, aby sme sa možno neglobalizovali, ale aby sme zostali v tom svojom nárečí, v tých svojich zvykoch, v tých svojich obradoch, pretože to sme my, toto je naša identita, to je naša tradičná ľudová kultúra. Keď som tu išiel, nevedel som, čo Peter a jeho spoloční autori toto urobia. Prekvapenie bolo u mňa veľmi nádherné, krásne, dobrý umelecký pocit. Skrátka, Peter urobil to perfektne, umelecky, pravdivo, čiže patrí mu obrovská poklona.